Nepomohol mu ani visiaci zámok na aute. Začiatkom týždňa sa v Komárne vlámal do dvoch vozidiel 32-ročný muž z obce Marcelová. Na jednom z vozidiel rozbil okno a odcudzil z neho rôznu elektroniku za takmer 900 eur. Z druhého auta odstránil visiaci zámok zo zadných dverí a odcudzil z neho rôzne pracovné náradie v hodnote 1050 eur. Muža vyšetrovateľ obvinil zo zločinu krádeže. V prípade preukázania viny mu teraz hrozí 3 až 10-ročný trest odňatia slobody.